Milí priatelia, sledujete krátku sériu Jána Ostroluckého pod názvom Základy kresťanstva. Hovoríme o základných biblických pravdách, ktoré ľudia okolo nás veľmi často spochybňujú alebo chybne tlmočia. V dnešnom príspevku sa budeme zaoberať otázkou, kedy začína život. Ak ľuďom nepoznajúcim Bibliu povieme, že máme večný život, zasmejú sa, alebo zo slušnosti nepovedia nič, ale pomyslia si o nás, že sme čudáci. Čo je to za nezmysel hovoriť o večnom živote, keď predsa Darwin a po ňom tisíce vedcov na celom svete tvrdia, že človek vznikol z neživej hmoty postupným vývojom a ukončí svoju existenciu takisto ako zvieratá. Telo sa rozpadne na prach a koniec. Ľudia pripúšťajú, že vesmír a krajiny trvajú milióny rokov a aj milióny rokov môžu ešte existovať. Človek je na Zemi kratšiu dobu, ale kto vie, ako dlho ešte ľudstvo bude na Zemi. Môžu nastať katastrofy, ktoré život na Zemi zničia. Preto podľa nich hovoriť o večnej existencii človeka, o večnom živote je nezmysel. Pretože sa zaoberáme biblickým pohľadom na tieto otázky, musíme predovšetkým zdôrazniť, že Biblia hovorí o večnom Bohu. On nemá počiatok ani koniec. Večný Boh rozhodol o začiatku viditeľného a neviditeľného stvorenia. Vesmír a krajiny tu neboli večne, mali svoj začiatok. Tiež človek bol Bohom stvorený v určitej dobe. Biblický kalendár hovorí o dobe asi pred 6000 ročiami. Je skutočnosťou, že na Zemi sme a že náš život raz skončí. Zrejme sa nenájde rozumný človek, ktorý by si myslel, že bude žiť ešte 1000 rokov. Každý človek raz skončí smrťou. Otvorenou otázkou však je, či aj po smrti bude existovať. Počas totality sa nesmelo hovoriť o tom, že človek nie je iba materiálna bytosť, ale že okrem tela má aj dušu. Nesmelo sa hovoriť, že táto duša človeka je nesmrteľná, že ju nemožno zničiť. O tom hovoril Ježiš Kristus, ktorý ako Boží syn bol na počiatku ľudskej existencie, ktorý bol pri stvorení človeka. On teda poznal zloženie človeka. Povedal, že telo človeka možno zničiť, ale jeho duchovnú podstatu nie. Hovoril o duši a duchu, o takzvanom vnútornom človekovi. Boh dáva človekovi ducha, ako o tom napísal slávny kráľ staroveku Šalamún. Napísal, že telo človeka sa vráti do zeme, pretože je zo zemského prachu, ale duch sa navráti k Bohu, ktorý ho dal. Šalamún to povedal pred viac ako 3000 ročiami. Možno, že niekto povie, vtedy bola veda v plienkach. Dnešná pokroková veda dokáže, že človek žiadneho ducha nemá. Je to pravda? Existujú publikácie, v ktorých ľudia svedčia o tom, čo prežili pri svojej klinickej smrti. Niektorí videli svoje telo zhora, iní prežili stretnutie so svetlom a potom počuli, že sa musia vrátiť späť do tela. Boli to iba halucinácie? Ako sa môže veda zaoberať niečím, čo je nehmotné? Pretože duch nie je hmota, matéria. Je to podobné ako vedecké skúmanie existencie Boha. Môže veda preniknúť do nebies, kde prebýva Boh? Môže niekto skúmať Boha, ktorý je duchovná bytosť? No určite, že nemôže. Ani Boh, ani ľudský duch nemôžu byť predmetom vedeckého skúmania, preto skutočný vedec nespochybní existenciu toho, čo nemôže skúmať. Poznanie Boha
a ducha v človeku je prednostne otázkou viery a nie rozumu. Na druhej strane Biblia hovorí o sérii osôb, ktoré boli vzkriesené, to znamená, že ich duch sa opäť vrátil do tela, ktoré bolo mŕtve. Kresťanstvo je založené na vzkriesení Ježiša z mŕtvych. Ak by ho Boh nebol vzkriesil, kresťanstvo by nebolo vzniklo. Ježiš bol obyčajným človekom, ktorý zomrel ukrižovaním. Ale tretí deň po smrti vstal z mŕtvych a ukázal sa stovkám ľudí. A on povedal, že aj každý človek, ktorý kedy žil na zemi, bude Bohom vzkriesený. Prečo? Aby opäť zomrel? Vzkriesenie sa týka nového duchovného tela, ktoré je večné, ktoré nikdy nezanikne. Večný život znamená život z Boha a s Bohom. Človek získa večný život vtedy, keď sa pred Bohom pokorí, vyzná svoj hriešny život a príjme Božiu zachraňujúcu milosť v Pánovi Ježišovi. Večný život potom znamená poznanie Boha a spoločenstvo s ním. Je to život spojený s nebesiami. Je to život vo viere, láske a nádeji. Ja viem, že patrím Bohu a že budem po smrti v jeho ríši na veky. Ja verím, že Boh ma miluje a môže mu tak zveriť všetky starosti ako syn svojmu otcovi. Milujem Boha, pretože od neho som lásku dostal. Snažím sa byť poslušný Božím príkazom a pokynom. Mám tiež nádej, že môj večný domov je v nebesiach, kde ma predišiel môj Pán Ježiš Kristus. Táto nádej je kotvou upevnenou v nebi. Takže večný život môže človek dostať tu na zemi ako prejav Božej milosti. Kto tento večný život má, raduje sa a svojho Boha dennodenne zaň chváli. Amen.